Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je cérou času. Televízia ZVTV. Diplomat, historik, spisovateľ, vedec, cestovateľ, no je to ešte o mnoho viacej. To je Miroslav Musil, ktorého vítam v štúdiu. Ďakujem. Dobrí, ďakujem pekne. Ja som sa snažila povedať, čo všetko ste a čo ste za kariéry stihli, ale keď som to začala si čítať len na internete, tak mi to zabralo 7 minút. Takže to podstatné, keby ste povedali, že toto je pre mňa to najpodstatnejšie. Ja som dušou diplomát, ale hlavne zvedavý človek, badateľ, cestovateľ a vrhol som sa po stopách hlavne dvoch gigantov. Obidva boli generáli v službách Francúzska. A to je síce grof Beňovský a Milan generál Štefánik. Tak asi ja začneme grofom Beňovským, pretože je teraz 275. výročie. tak. A vôbec sme si to nevšimli. Ako nevidím nikde, že by sme o tom hovorili. Vieme by vôbec doceniť, myslím, ako Slováci? Určite nie. Zatiaľ, čo naši južní susedia už celý rok šalejú nad týmto výročím, tak my naopak nemáme ani miestečko v hlavnom meste. Hoci sa preslavil úžasným projektom, ktorý by prepojil Viedeň, Prešporok, Komárnu, s sériou kanálov až po Jadranské more. Proste milión vecí, takže žiaľ, stále je v úzadí. Tak ešte povedzte všetko. Aby sme osvietili, osvietili tých, ktorí... My vieme o tom Beňovskom, že bol na Madagaskare. To je tak, taká väčšinová informácia. Práve, že ten taký román áno, Nižnanského, ktorý sa potom do toho seriálu, Nepríliš šťastného, vlastne osituje na Sýbír, potom vlastne na Madagaskare, kde sa tak dosť hlúpo nechal odbachnúť, povedzme tak. A ja ho práve prebagujem ako e, globtrotera štyroch svetadielov. Čiže on e, cestu cez Sibír, áno, ale, ale zázračne utekol, chytil sa čela v zbúri. Prvý Európan na tej úrovni pri prehoch Ameriky. E, prvý Európan, ktorý dokázal zobudiť Japonsko. Preto ako kuriozita komiks s so ktorý práve nám vychádza s Martinom Kelimierom, už vznikol pred 20 rokmi v Japonsku. Ako hneď piatý medzi naj najdôležitejšími osobnostiami. Bomba na, na Tajvanie, kde som pred týždňom spolu s ostatnými e, som robil konferenciu online k 250. výročiu pristátia Beňovského na Tajvane. Takisto prvý priniesol úžasný imič Taj Tajvanu do Európy. A potom to pokračovala v službách Francúzska, Madagaskar, ale potom sa takmer stal americkým generálom. Takže je proste a, a stal sa autorom svetového bestsellera, ktoré stále prekladajú, vydávajú pod, počas 200, 200 rokov e, za na 4 Tak keď si dokážeš ešte <laughs> komiks o tom urobiť, tak to je už neskutočné. To, u nás ano, ano. tiež chystá komiks. Áno, áno, takže podarilo sa mi nášho úžasného ilustrátora Martin Kellenberger. Dva roky nám to celkové trvalo, ale už je teda v tlači, čiže je to v podstate vzrušujúci príbeh Veňovského, ktorý dokonca, to sa málo vie, ktorý dokonca nahánal strach Kataríne Veľkej, čiže v podstate ona až po dvoch rokoch po jeho tragickom konci sa prestala triať, že kedy sa tu objaví Beňovský s Európskym vojskom. No ale prečo my nedokážeme doceniť svoje osobnosti? To už nevravím, že Dubček má z tej výročie a nikto si ho tu nevšíma. Musí nám zahraničie to a klopať na dvere, že halo, halo. Je, to, je to také chore aj naši historici, niektorí, ktorí chcú prenášať naše súčasné morálne kanóny na, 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 na 18. storočie. Že, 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 on sa hlásil do služeb Ameriky zištne. Ale čo je to zištne? Alebo že je to dobrodruh. Že dobrodruh to bolo remeslo vtedy. Takže k šlachta mohla by do, do cirkvy alebo za, za a museli sa proste presadiť niekde. Takže tento pohľad taký veľmi, veľmi zjednodušený, okyptený ho nevníma. Keď si predstavíte, že e, e, Ruffin, e, člen Francúzskej literárnej akadémie vydal súbečne so mnou do roku 2017 knihu o, o Beňovskom, kde ho nazval najväčším cestovateľom 18. storočia, hoci oni majú kapitán La Perouse. Takže ešte aj tí francúzi sa ocenia vyššie ako my. Dalo by sa to nejako, lebo vy nie ste neznáma osobnosť. Dobre, keby tam napísal Maťko Mrkvička. Ale nedalo by sa aj nejako tým na tom ministerstve kultúry, ktorí nesiahajú až na tú úroveň, aby pochopili významy. Nedalo by sa im nejako pošepkať, že Viete, sú tu takéto dôležité výroky, súčasť, a ľudia? Vy ste súčasť také mojej mediálnej ofensívy. Takže pred týždňom som mal veľkú prezentačku v Univerzitnej knižnici, ale už teraz mám niekoľko relácií rozohraných, hej, kde chcem práve systematicky vysvetľovať mediálne, lebo viete, ministerstva, úradníci, týchto len otravuje nič zlom. Takže v to chce, aby to preniklo a on od toho som urobil už pred pár rokmi špeciálne leporelo slovensko-anglické. Náš euroobčan Beňovský, moja výstava anglicky, francúzsky, slovenský už bola, už, už je teraz po, po, troch kontinentoch prebehla a, a teraz tento komiks má práve zasiahnuť teda až aj tú, tú najmladšiu generáciu. A ste, no, na, ešte sa vrátim k tomu, že mm. po štyroch kontinentoch ste si zase po stopách Štefánika. Takisto áno. Tak ako lebo... on išiel po štyroch kontinentoch, vybrali ste sa aj vy po stopách Štefánika. Áno, áno. Keď, keď, sme, vlastne s Frančiškom Kelem najprv dobili Mont Blanc po stopách Štefánika, no, sme sa od zimy, tak hovorím, ale však on bol aj v teplejších miestach. Tak sme išli do francúzskej Polynézie, tam som mu styčil pamätník tam, aj na, na Tonge, kráľovstvo Tonga. A vlastne tam sme si povedali, že však boli dvaja takíto generáli. A už z toho, už z toho bola expedícia na Madagaskar za Beňovským. To je krásne. Vy ste taký diplomat trvalých hodnot. No. Lebo toto, toto naša diplomacia nerobí a Povedzte mi, či to robí svetová, pretože sa nedem hrať na to, že viem, ako to je vo svete. Ja to nazývam, že diplomácia trvalých mílníkov, ktoré všade zanechávam. Čiže keď som v Ženeve začínal, potom jeden čas som aj viedol stálu misiu, tak tam ma fascinoval diplomat Štefan Osusky, ktorý bol gigantom spoločnosti národov, predchodcu OSN. Čiže tam, tam som zanechal vlastne ako takú esej po francúzsky v jednom slávnom médiu. A potom, kdekoľvek som bol, napríklad v Washington, tak tam pamätník Štefanovi Osusky

pamätník Dubčekovi, nedaleko Bieleho domu. Vďaka mne sa zavedla tradícia, že Mišo Štrang, Michael Strang, je ústredná postava najvýznamnejšieho monumentu Ivo Džíma, v, teda v Svetci Washingtonu, tak tam naši kladú vence. Proste, ale takisto to bolo v, napríklad v Taliansku, kde je pamätná tabula Štefaníkovi proti oltáru vlasti, v kampo formy, do odkiaľ odletel. Čiže všade, a, a, teraz, a, teraz, už, aby ste vedeli, som zachránil Beňovského ulicu v Antananarivo, lebo tam chceli odstrániť všetkých koloniálnych som napísal veľký prípis mestu, som zachránil a teraz už tam idú. Konečne na tabulku popri maďarských a porských na Beňovského ulici, ano, že bojovník za slobodu národov na štyroch kontinentoch a dávam 1746 vrbové Slovensko, 1786 KPS Madagaskar, čiže konečne tam odznie Slovensko. To je a myslíte si, že ako diplomat, teraz sa pýtam ako diplomata, existuje taká myšlienka, že by sa dala urobiť Únia Slovanských národov. Ona vlastne v podstate je zložitá tým, že Poliaci a Rusi sa nedohodnú, Maďari s týmito. Skrátka, myšlienka je krásna, ale dohoda ťažká. Že či by to nemohlo ísť cez kultúru? Ako no, to vnímate? To je práve tá dimenzia, ktorú mám, začína, mám dojem, že iba súčasný minister zahraničných vecí začína konečne dobre uchapovať, že proste kultúra prekoná tie strá stále teritoriálne a také a také súcecké nenávisti. Čiže ja som hovoril, že keď som robil medzinárodnú konferenciu v Beňovskom v Washingtone, tak tam bol, bola Polská ambasáda, aj Maďarská, Rakúska, Slovenska a tak ďalej a krásne veľistá Maďarský povedal krásnu vetu. Beňovský bol rovnako hrdý na svoje maďarské, uhorské, polské a slovenské korene. A tí sme to vyriešili. A bolo to bez nenávisti. A bolo to bez, a bez konfliktov. Takže myslíte si, že šlo by to cez takéto kultúrne veci? Áno, áno vec? to, to, toto je práve to, čo naša diplomácia, ja napríklad prednášam dejiny diplomácie pre budúcich diplomatov alebo rastúcich diplomatov. A proste to je práve to, že touto cestou sa, čo chápu dávno Francúzi, ale aj, aj Poliaci a Maďari, že touto cestou kultúrnych milníkov sa dajú búrať tie staré bariéry aj medzi susedmi.